To tu nastupovanie a vystupovanie. Teraz som si spomenul niečo, jak pozerám tu na toto 46. Vám, mojim skalným fanúšikom, sa musím trošku ospravedlniť za jeden zaujímavý content, ktorý natáčam. A jedná sa o content dobrodružných nákupov, pretože tých aut je na internete poslednú dobu strašne málo. A ako málo takých výhodných, čo by sa oplatilo v podstate kupovať na nejaké súčiastky. A druhá vec je tá, že tí ľudia sa už tak naučili, že už sa nosia až pred garáž, takže snáď niečo zaujímavé vyskočí, že by ste si zrobili nejakú cestu a trošku by ste oprašili tento content, lebo chýbať mi to chýba, zabudnúť som na to nezabudol. Stretával som sa dosť pozitívnymi ohlasmi, že sa nám to páči, len momentálne nie je čo kúpiť, hej, zase silou mocou kupovať niečo, že by som na niečom prerobil, pre mňa tiež nemá zmysel, takže pokiaľ máš niečo zaujímavé a si zďaleka, tak píš, aby sme si zrobili zaujímavú cestu a tým pádom mohli trošku oprašiť tento content.